Roztopený držiak v aute, zlomený kryt na fasáde. Všetko kvôli nesprávne zvolenému materiálu. PLA je ideálne na prototypy, interiér a rýchle testovanie. Tlačí sa ľahko, bez zápachu, ale mäkne už okolo 60 stupňov Celzia. Takže do auta alebo k radiátoru nepatrí. PTG je huževnatejšie, zvládne interiér aj exteriér a používa sa na funkčné diely, kryty či držiaky. Má tendenciu navlhnúť pri nesprávnom skladovaní, čo môže mať za následok stringovanie. ABS je pevné, tepelne odolné a dá sa vyhladzovať acetónom. Ale vyžaduje uzavretú tlačiareň a dobré vetranie. ASA ide ešte ďalej. Má všetky výhody ABS, ale navyše je UV stabilné, takže je ideálne na vonkajšie použitie, automotív a dlhodobé aplikácie. Nie si istý? Ozvi sa a povedz, kde to chceš použiť a poradíme.